Ja vás teda vítam na našej škole. My máme dnes takú slávnostnú akciu, alebo teda takú slávnostnú chvíľku, pretože naši malí prváci, ktorí už chodia chvíľinku do školy, majú dnes pasovanie za prvákov. Budú pasovaní za právoplatných prvákov, za právoplatných žiakov školy. Prvákov slávnostne pasovali štvrtáci, ktorí tento rok ukončia prvý stupeň a symbolicky tak privítali svojich nástupcov. Pasujeme prvákov, stojíme tam a s mečom ich pasujeme. Ja tam mám jedného kamoša a je môj sused a ešte aj poznáme viacej tých prvákov. Pre prvákov boli pripravené aj darčeky, ktoré im spríjemnili tento slávnostný deň. Od pani spisovateľky sme dostali pre nich knihy, takže dostanú aj darček na pamiatku, takú knihu, dostanú medailu a samozrejme budú mečom pasovaní za prváčikov. Prváčikovia si pripravili už taký program, už si pripravili to, čo vedia, takže ukážu nám aj čas, čo sa naučili za túto krátku chvíľku, za tieto 3 necelé mesiace, tak sa teším na to a som zvedavá, že ako sa im to podarilo. Jakub Baňák, televízia Krea.